Medzi víkendovým dvojzápasom juniorov sa na domácom ľade predstavili kadeti. Ich súperom bol Liptovský Mikuláš, s ktorým naposledy prehrali zahambujúco 1-24. Situácia bola v nedeľu iná ako zo záveru januára, no na konci bola aj tento raz prehra Bardiova 0-10. Chlapci nedržiavali to, čo sme si povedali v kabíne, chceli hrať so súperom otvorený hokej, kde s takýmto súperom ako je Liptovský Mikuláš sa to nedá. Chlapci pekne kombinovali, korčulovali, prihrávali si. Niekedy sa to zbieha ku sebeckosti, u nás to tak nebolo. Sme veľmi radi, že chalani to dokázali udržať na tej kombinácii. Posledné výkony bardiovských kadetov, či už s hokejistami Dolného Kubína, alebo Prešovom, sľubovali v nedeľu zaujímavý duel. Avšak ostalo to len pri očakávaniach. Zápas sa rozhodol hneď v prvej tretine, keď domáci za 20 minút inkasovali 5-krát. Každý zápas sa začína 0-0. My sme v podstate vstúpili zle do zápasu a to sa odvialo od toho. Potom tá hra sa trošku zlepšila, ale už je ťažko takýto stav dobiehať. Minulý týždeň mali tiež dobrý zápas doma, zvíťazili, včera mali dobrý zápas v Prešove, tak sme čakali, že to bude ťažký zápas. Aj na naše prekvapenie to išlo trošku ľahšie, ako sme čakali. Na konečnom výsledku 0-10 sa najvýraznejšie podpísala trojica Korba, Šalka a Kukučka. Prvý útok Liptovského Mikuláša hral excelentne. Raz vyjde prvému útoku, raz druhému, raz tretiemu. Dneska potiahol prvý útok. Hokej je kolektívny šport, ale rozhodujú ho jednotlivci a super tých individualit mal viac ako my.